Viete čo, urobím to tak, že nikdy. Pretože je to armáda Slovenskej republiky, ja si tú hodnosť zaslúžim. Je to kapitán v zálohe. Ten, kto rozumie vojenskej hierarchii, vie, ako nasledujú hodnosti. A v každom prípade po hodnosti desiatníka, čatára, podporučíka a nadporučíka a kapitána je to hodnosť, ktorá je primeraná tomu, koľko rokov som v ozbrojených silách. A ja by som sa tak usmial, lebo keď ste sa bavili s odborníkmi, viete mi vymenovať hodnosti? Keď ste hovoríte, že som skočil 8 hodností? Mám si ich vyťahnuť teraz na telefóne? Menovať vám ich? Skúste, povedali ste v otázke, že som skočil 8 hodností. Skúste mi ich povedať. Ja vám ich vymenujem. Skočil som o 3 hodnosti. Takže klamstvo. Dúfam, že som vás tak neurazil, že ma zase večer zosekáte za každú cenu, ako to je niekedy móda. Naozaj som to chcel slušne povedať, že je to fetiš, ktorý nabehol dneska médiami o 7-8 hodností, že som bol povýšený. Možno by bolo naozaj skôr hodnosti vymenovať a potom o nich rozprávať. Pán predseda, tak teda neboli ste v hodnosti desiatnika? Bol. Čiže za desiatníkov bude čatár, rotný rodmajster, nadrodmajster, štábny nadrodmajster, praporčík, podpraporčík, praporčík, nadpraporčík, poručík, nadporučík, kapitán. Dobre, ja vám poviem, že v čase, keď som ja slúžil rodmajster a rotný a tieto veci v hierarchii neboli a ja hovorím. Ale to je oficiálna stránka ministerstva obrany. Ja vám hovorím ešte raz, je to povyšovanie v zálohe. Je štandardné, ak vysokoškolský vzdelaný človek v zálohe má hodnosť kapitána. Stojím si za tým, ak je iná teraz hierarchia. Ja sa teraz v súčasnosti z hľadiska hodností vecami nezaoberám, ale hovorím o čase, kedy som slúžil v armáde a alikvotne sa k tomu tak ja vyjadrujem. Takže v každom prípade stojím si za tým, že vážim si túto funkciu, stojím si za touto hodnosťou a my považujeme za plne primeranú tomu, čo som v armáde vykonal. Sodruhu, kapitáne. Vy ste kapitán Oriech. Ja už nie. Čo bolo, to bolo. Teraz som majorom.